Dobrý deň, prajem. Moje meno je Peter Fusek, som zo spoločnosti Market Locator a rád by som vám dneska porozprával viac na webinári určenom pre mesta a obce o tom, ako si vyklikať obyvateľov na mape vo svojom okolí. Možno iba organizačné pokyny. Tento webinár je prenášaný online a takisto bude dostupný na YouTube kanále spoločnosti Market Locator. Samotný nástroj aj web s viacerými informáciami alebo s dodatočnými informáciami je k dispozícii na www.marketlocator.com alebo .sk. Pohodlne sa usaďte, približne 10 až 15 minút bude trvať samotná prezentácia nástroja, následne bude priestor na otázky. Otázky môžete klásť, ak máte zapnuté audio priamo cez váš mikrofón, budeme sa aj počuť. V prípade, že to nemáte k dispozícii alebo preferujete chat, môžete otázky posielať formou chatu priamo v nástroji GoToMeeting. V prípade, ak sa vám to nepodarí alebo vás napadnú neskôr, po samotnom stretnutí po samotnom webinári budem vám ešte prezentovať aj naše kontaktné údaje alebo ich nájdete na stránke www.marketlocator.sk, kde sa môžete priamo aj teraz zaregistrovať a prípadne si prezentované funkčnosti skúšať priamo synchronizovanie so mnou. Tak ešte raz poďme k téme. Vyklikajte si obyvateľov na mape vo svojom okolí. Market Locator je nástroj na geolokačnú analytiku a cielený marketing na viac ako 2,7 milióna Slovákov. Je určený pre komerčné subjekty, ktorých už 1700 dnes z nich túto funkčnosť používa na celom Slovensku. Je to od malých drobných podnikateľov a živnostníkov až po väčšie nadnárodné spoločnosti končiac bankami a poisťovňami. Dnes vám chcem priblížiť použitie pre trochu iný sektor, nie na reklamu, nie na stavanie nových pobočiek či optimalizáciu predajnej siete, ale skôr na to, ako tento nástroj vedia využiť mestá a obce. Na začiatok pár slov k samotnému nástroju. Tí z vás, ktorí majú skúsenosť s Google mapami alebo s Google AdWords, to prostredie vám bude veľmi známe. Jedná sa o klasickú mapu, kde môžete pozorovať okrem samotných mapových podkladov, to znamená vybrať si buď cestnú mapu, alebo skôr si nechať zobraziť satelitnú snímku, pozerať si mapu prekrytú takýmito červenými guličkami, ktoré znázorňujú koncentráciu ľudí, konkrétne cieľovej skupiny na danom území na mape. Ešte predtým, než sa tomu povenujeme trochu hlbšie, možno stručne ciele dnešného stretnutia, okrem krátkeho zoznámenia sa s nástrojom, ktoré teraz bude prebiehať, by som vám na jednom konkrétnom prípade, je to obec Dunajská Lužná pri Bratislave, ukázal, akým spôsobom sa tieto dáta o anonymizovanom a agregovanom pohybe mobilných telefónov Slovákov dajú využiť, ak ste primátor, starosta, ak riešite financie obce, ak riešite jej rozvoj z pohľadu školstva, dopravy, prípadne nejakých kultúrnych a iných podujatí v danej obce. To, že to ukazujeme na príklade Dunajskej Lužnej, prosím, berte len ako ilustráciu, je to informatívne, tak ako to budeme robiť na príklade tejto obce, to viete spraviť na ľubovoľnom mieste na Slovensku. Nemusí byť to nevyhnutne jedna obec, viete to spraviť aj na inom území, ktoré si sami na mape zvolíte. Nebudem robiť kompletné demo toho nástroja, lebo by sme tu budeme museli sedieť kúsok dlhšie. So všetkými funkčnosťami aj so samotnými videotutoriálmi sa môžete zoznámiť na našom www.help.marketlocator.sk, v prípade na našom YouTube kanále. Tam vás kolegovia krok po kroku prevedú samotným nástrojom, zoznamia vás, ako tie jednotlivé funkčnosti využívať. Ja sa budem skôr zameriavať na také praktické ukážky bez nejakého komentovania veľkého samotného nástroja. Preto to aj tak berte, že toto je len maličký výsek z toho, čo ten nástroj dokáže. Je to málo z toho, čo ten nástroj dokáže spraviť pre vaše mesto alebo obec. Lebo my veríme v Market Locator, že tak ako tieto dáta vedia využívať veľké spoločnosti alebo komerčné firmy, tak ich vie využívať aj miestna správa, prípadne štátna správa, ktorá má tiež svojich klientov, smeníme my, občania.
a vie ich použiť na svoje každodenné rozhodovania a obohatiť svoje pocitové vstupy a nahradiť také rozhodovanie na základe pocitu v žalúdku, rozhodovaním na základe harda, na základe tvrdých faktov, ktoré nie sú na nejaké maličké vzorke, ale sú takmer na celom aktívnom obyvateľstve Slovenska. Tu sa dostávame k prvej skutočnosti, ako tie dáta, ktoré vidíme, vôbec vznikajú. Toto je obec Dunajská Lužná. Ja som si pre vás pripravil zobrazenie, kde sa pozeráme úplne na začiatok, koľko ľudí v danom okolí je registrovaných na svoj trvalý pobyt. My to voláme v nástroji oficiálna adresa. Nástroj je v slovenčine, dá sa prepnúť aj do angličtiny, ale keďže táto prezentácia je v slovenčine, tak vám budem predstavovať slovenskú verziu toho nástroja, aj označenia budú v slovenčine. Obec Dunajská Lužná, keď si ju pozrieme na mape cestnej, sa rozkladá zhruba na tomto území. Tie guličky reprezentujú koncentráciu ľudí, presnejšie ich mobilných telefónov. Od všetkých troch mobilných operátorov, je to Slovak Telekom, Orange a O2. Celkové sú 2,7 milióna telefónov na celom Slovensku. Musím podčiarknúť, že sú to len tie aktívne využívané SIM karty. To znamená, že ak má niekto viacero telefónov alebo má súkromný a firemný, tak sa do úvahy berie ten, ktorý je používaný. Samozrejme všetky tieto držitelia telefónov alebo SIM kariet dali súhlas svojmu operátorovi na spracovanie týchto dát. My dodržujeme ich maximálnu anonymitu, maximálnu mieru bezpečnosti, nedochádza k žiadnemu odovzdaniu osobných údajov, všetky údaje sú vždy anonymizované, agregované, čiže nedá sa dostať na jednotlivca, navyše sú vždy uchovávané od samotného mobilného operátora, neopúšťajú ho a vždy sa pozeráme na zhluk ľudí, nehľadáme nikdy jednotlivca, hľadáme vždy skupinu ľudí, ten DAO, pretože ten nás z pohľadu týchto dát zaujíma. Čiže bavíme sa o štatistických údajoch, nie o žiadnych osobných alebo individuálnych dátach. Späť k tomu, pozrieme sa na obec Dunajská Lužná. Spomínal som, teraz to vlastne prepínam, že mám zapnutú oficiálnu adresu, zatiaľ veľmi jednoduchú, bez filtrácie akýchkoľvek parametrov, ako je vek, pohlavie a podobne. Pozeráme sa na tú mapku a vidíme, že vlastne najviac ľudí sa sústredí v tomto najčervenejšom bode. Tu dole máme teplomer, ktorý nám prezrádza nejakú hustotu alebo koncentráciu týchto ľudí v tomto bode. Vieme sa priblížiť aj bližšie a vidíme, že v tom najtmavšom bode je tam nejakých 28 ľudí na 100 metrov štvorcových, ktorí v tom bode majú registrovanú svoju oficiálnu adresu. Keď sa bavíme, alebo budem viackrát používať počas webináru slovo ľudí, skôr sa jedná o SIM karty a z pohľadu vás ako primátora, starostu alebo človeka, ktorý rieši na miestnom úrade tie záležitosti ohľade výberu daní či prerozdeľovania alebo napríklad odvozu odpadu, možno hovoriť o rodinách, pretože vlastne väčšinou ten kontrakt je evidovaný na hlavu rodiny, takže keď sa pozrieme na túto mapu, tak vidíme, kde je najviac ľudí registrovaných v Dunajskej Lužnej. To je, čo sa týka farebnosti, čím je tmavšia farba, tým ich je tam viac. Čo sa týka samotného umiestnenia tej bubliny, tej guličky na mape, tak pre zachovanie nejakej anonymity, jednak siete operátorov, jednak tých ľudí, my pracujeme s presnosťou zhruba 300x300 metrov vo väčšom meste, zhruba 500x500 metrov v menšom meste, to znamená, ten stred tej guličky nevyhnutne nereprezentuje to najsilnejšie miesto, ale skôr pokrýva tú oblasť, do ktorej sme my tých ľudí položili. Čiže nepozeráme sa na ten bod, pozeráme sa na tú oblasť tej guličky. Keď sa vzdialíme od Dunajskej Lužnej, tak vidíme, že týmto spôsobom je možné veľmi jednoducho si pozrieť celé územie Slovenska, aby sa nám ľahšie pracovalo. Pripravili sme viacero map, kde keď si vyberieme vhodnú podkladovú mapu, tak lepšie vidíme tie analytiky. To je len pre ilustráciu, že keď ste z menšej alebo inej obce alebo z inej časti Slovenska, viete obdobným spôsobom, tak ako sa pozrieme na Dunajskú Lužnú, pracovať aj s vašimi dátami. Takže poďme späť do obce Dunajská Lužná, kde naše prvé cvičenie spočíva v tom, že chceme zrátať, ešte raz podčiarkujem, z dát mobilných operátorov, všetkých troch významných na Slovensku, tých ľudí, ktorí sú skutočne aktívni, tých ľudí, ktorí dali súhlas a chceli by sme zistiť, koľko ich v tejto obci má registrovaný trvalý pobyt. Takže buď si
Zazumujeme na mape tú oblasť mapy, ktorá nás zaujíma, prípadne tu máme taký nástroj, ktorý nám pomôže veľmi jednoducho si tú oblasť vyznačiť. A pre tú oblasť, ktorú máme vyznačenú na mape, si vieme spočítať množstvo ľudí z tých všetkých, na ktorých sa dívame, s ktorými vieme aj pracovať. Pracovať znamená to, že síce nástroj je určený na populačnú analytiku, že vidíme na mape jednotlivé skupiny ľudí, avšak podmnožina z týchto ľudí je schopná príjmať aj komunikáciu od nás. To znamená, keď ste primár, starosta dediny alebo obce, tak viete týchto ľudí priamo aj osloviť. Teraz je tu vidno, že v tom výreze, v tej oblasti, ako som vybral, sa dívame zhruba na 5071 takých ľudí, ktorí tam nielen majú registrovanú oficiálnu adresu, ako sme si ukazovali, ale súčasne ich vieme aj osloviť. Osloviť znamená, že ich viete pozvať na miesto miestneho rozhlasu, miestnych novín, ich viete pozvať na vašu kultúrnu akciu, prípadne viete odkomunikovať novinky z vašej obce, alebo privítať na akomkoľvek podujatí aj ľudí, na ktorých kontakt nemáte. To je pointa celého toho riešenia, že vám tých ľudí nielen zobrazíme, ale cez operátorov sme schopní im rozdistribuovať či SMS-ku alebo e-mail priamo do ich mobilných telefónov, tak, aby ste s nimi komunikovali, aj keď nie sú vás ešte zaregistrovaní. Tu sa možno zastavím, lebo ten nástroj veľmi dobre poslúži aj na to, ak by ste si chceli viesť evidenciu kontaktných údajov vo vašej obci alebo meste, alebo ak ju nemáte, ale chcete ju jednorazovo použiť, si ju viete zapožičať podľa polohy telefónov, ktoré sa vo vašej obci nachádzajú, buď sú tam registrované na trvalý pobyt, alebo tam typicky sa vyskytujú, viete im poslať veľmi jednoducho oznam. A to nemusí byť len oznam propagačný, a môže to byť oznam organizačný o tom, ako sa vynáša odpad alebo chystá odpad, o tom, ak niečo vo vašej obci ide byť odstávka, ide byť akákoľvek významná udalosť, prípadne aj negatívna, o ktorej potrebujete urýchlene informovať všetkých, ktorí sú v okolí alebo priamo vo vašej obci. To je tá druhá časť, to je ten marketing. Poďme ale teraz naspäť k samotnej populačnej analytike. Teraz sme sa pozerali podľa registračných údajov. Samozrejme, vy ako starosta máte tieto údaje k dispozícii zo štatistického úradu alebo z iných miest, kde sa typicky dostávajú pri včítaní ľudu alebo pri akomkoľvek zbere týchto dát. Väčšinou spôsobom dotazníčkovým, že anketár si robí čiarky, ak idú ľudia okolo alebo nejakým spôsobom ich ščítava, väčšinou na vzorke, pár 100 až 1000 ľudí a tá sa extrapoluje na celé miesto. My to robíme trochu inak, my nikdy nepracujeme s čiastkovými údajmi, vždy sa pozeráme na kompletné údaje, čiže tam nie sú údaje o pár stovkách, tisícoch jednotlivcov, vždy sú tam údaje o celej vzorke 27 milióna ľudí a nie sú to údaje zanesené tým, že ten anketár alebo ten, ktorý odpovedá, tie údaje skreslí, napríklad sa neprizná, alebo ich prikrášli, alebo si ich nepamätá. My sa pozeráme len na základe toho, čo sa reálne s telefónom udialo. To znamená, ten telefón tam bude alebo nie je, nedá sa nebyť si istý, alebo akýmkoľvek spôsobom tie údaje skresliť. Čiže sú veľmi presné a sú na veľmi veľkej vzorke. Prvé cvičenie teda máme za sebou. Pozreli sme sa, koľko ľudí v obci Dunajská Lužná je k dispozícii. Vieme ísť potom ďalej. Vieme sa pozrieť nielen na to, ktorí deklarujú, to znamená podľa občianskeho preukazu trvalého pobytu sú tam zapísaní, ale ktorí sa tam napríklad nachádzajú typicky cez deň. Čiže na tom používame údaje už nie teraz zo zmluv samotných operátorov, ale z polohy telefónov, čiže som si prepol iný zdroj dát, my to máme rozšírená sociodemo vrstva. Opäť nepoužijem filtračné kritéria, ich tu spústa, od toho tých jednoduchších, ako je pohlavie, vek, až po tie zložitejšie, či ten človek rád cestuje, aké služby využíva, či platí na čas, aký telefón má v ruke. Teraz sa pozrieme na Dunajskú Lužnú z pohľady pracovnej lokality. To znamená, nás zaujíma nie to, kto je tam registrovaný v tomto druhom cvičení, ale zaujíma nás skôr to, kto sa tam trávi pracovný čas. Pracovný čas, to znamená bežný pracovný deň od rána až do konca pracovného dňa. Samozrejme, človek môže aj cestovať, môže tráviť na viacerých miestach. My z tých najčastejšie vyskytujúcich sa denných lokalít vyberáme tu, kde je to dominantné.
To znamená, ak aj má viaceré pracovné pôsobiska v rámci dňa, my za posledných 30 dní vybereme to, ktoré je prevažujúce. Tak keď sa pozrieme na tú Dunajskú Lužnú a ideme trošku bližšie, opäť vidíme, kde sa tí ľudia vlastne koncentrujú. Ja som tu mal vybratý výber na mape, tak ten výber na mape zruším, aby sme videli Dunajskú Lužnú. Vidíte, že tá realita je kúsok už vychýlená oproti tej registrácie trvalého pobytu. Už v časti Košariská ulica, Lipnická hlavná, ale aj Záhradná, je tá koncentrácia tých ľudí vyššia, ten detail máme vyšší, čo to len potvrdzuje to, že tí ľudia zväčša, a týka sa to hlavne satelitov väčších miest, krajských, možno aj okresných, nie sú registrovaní na trvalý pobyt tam, kde sa typicky nachádzajú. Aby to nebolo skreslené tým, že tam dochádzajú, pozrime sa na tých, ktorí tam reálne v obci spia. To voláme, že spiaca lokalita, alebo inak povedané to lokalita nočná. To znamená, to sú ľudia, ktorých telefón, a teda oni s ním, alebo rodiny, prespávajú v Dunajskej Lužnej, trávia tam noc. Takže keď sa pozrieme na číslo, ktorí to sú, vidíte, že sa tie lokality kúsok aj pohli. Sú vychýlené od tých denných, čo je logické, lebo ľudia sa premiestňujú a chodia spať na iné lokality, ako trávia svoj pracovný deň, a či rozprávame o študentoch alebo pracujúcich, platí to rovnako. Momentálne sa nám načítavajú dáta od tých, ktorí tam trávia noc, od všetkých troch operátorov, čiže tie sú nám vždy k dispozícii tu v dolnom ľavom rohu. Čiže vidíme, že 3579 ľudí je takých, ktorí trávia noc, to znamená, ich telefón trávi noc v obci Dunajská Lužná. Čiže môžeme povedať, že z tých, čo my dovidíme a majú marketingový súhlas na prácu s nimi, je 3579 ľudí takých, ktorí v danej obci prespávajú. Čiže toto je nejaké druhé naše cvičenie. V prvom sme sa pozerali, koľko ich tam je registrovaných na trvalý pobyt, v druhom pozeráme, koľko ich tam reálne trávi noc, pretože môžeme vyhlásiť, že títo ľudia sú tí, ktorí konzumujú služby poskytované danou obcou, a teda bolo by treba s nimi pracovať ideálne za účelom nahlásenia prechodného alebo trvalého pobytu, či už kvôli podielovým daniam, alebo kvôli službám obce, ako sú zber odpadu, ako sú materské škôlky, doprava a podobne. Poďme možno sa pozrieť na takú najzaujímavejšiu kombináciu asi, to je cvičenie číslo 3, kde sa pozrieme, či existujú, alebo či vieme pracovať s takými ľuďmi, ktorí síce v Dunajskej Lužnej prespávajú, ale majú trvalý pobyt registrovaný niekde inde. Čiže vieme ako keby spojiť tie dve cvičenia, ktoré sme realizovali pred chvíľočkou. Na to nám slúži tzv. Kampaňový editor, kde to, čo mám na obrazovke, vytváram kampaň. Povedzme, že týmto ľuďom chcem poslať SMS-ku a poprosiť ich alebo nejakým iným spôsobom im dať najavo, že využívajú služby mesta a obce, a teda buď ich niekam pozvať, alebo ich poprosiť o samotnú registráciu. Čiže potom, ako si poznačím názov danej kampane, Dunajská Lužná, tých, ktorí tu prespávajúci bez trvalého pobytu. Viem sa pozrieť na ľudí, ktorých by som potreboval získať do evidencie svojej obce. Dostávame sa do časti cielenie. Keď si spomeniete, pred chvíľočkou sme boli na mape, kde sme sa pozerali na Dunajskú Lužnú, kde sme si povedali a hľadali tých ľudí, ktorí tam prespávajú. Toto kritérium si necháme. Súčasne pridáme filter, pridáme ďalšie kritérium, ktoré tu ľudia majú spĺňať, a dáme, že ich okres, kraj, kde majú registrovanú oficiálnu adresu, bude iný. Čiže pozrieme si mesta a obce, alebo teda združené do okresov a krajov na Slovensku, a z Bratislavského kraja si dáme preč tie okrajové, dáme si preč okresy, kam Dunajská Lužná vlastne patrí, čiže to je okres Senec. Takže takýmto spôsobom vieme zistiť kombináciu týchto podmienok so zaradením a bez zaradenia tejto dodatočnej podmienky alebo kritéria. Čiže iba rekapitulácia. Vybrali sme si na mape našu obec, vyznačili sme si časť, ktorá nás zaujíma,
Našli sme tam ľudí, ktorí tam podľa polohy mobilného telefónu prespávajú a teraz pozeráme, ktorí z nich sú evidovaní na trvalý pobyt v inom okrese a kraji, ako je daná obec. Na čo to cvičenie robíme? Snažíme sa nájsť tých ľudí, ktorí využívajú služby mesta, obce a súčasne u nás nie sú registrovaní, že v skratke na ne neprispievajú. A vidíme, že z tých 3500 ľudí, na ktorých sme sa dívali predtým, zhruba 1780 je takých, ktorí vlastne nesplňajú tú podmienku. Našli sme tie mobilné telefóny, ktoré tam prespávajú, využívajú služby mesta, obce, avšak nie sú tam registrovaní na trvalý pobyt. To bolo cvičenie číslo 3. Teraz sa môžeme pozrieť na tých ľudí, ktorí tam prespávajú, aby sme zistili, ktorí z nich súčasne aj pracujú, alebo teda trávia deň v našom meste alebo obci. Preto vymažem tú predošlú podmienku, že pracujú, teda sú registrovaní na trvalý pobyt niekde a idem si vytvoriť novú. Z mapy si vyberiem tentokrát to, že majú pracovnú lokalitu a buď sa vieme pozrieť na samotnú obec, alebo sa vieme pozrieť na samotný okres. Tak zjednodušme to, hľadáme tých ľudí, ktorí sú na mape prespávajúci alebo ubytovaní v našej obci a súčasne ich adresa, kde chodia pracovať, je v danom okrese, čiže pozrime si opäť okres, kraj, pracovná lokalita a aby sme nemuseli, môžeme si buď vybrať z mapy, ale teraz pre rýchlosť vám viem ukázať to, že si vieme povedať, že a títo ľudia nielenže spávajú v našej obci Dunajská Lužná, ale súčasne chodia pracovať do okresu Senec, to znamená pobliž. Tak ako sa pozrieme teraz na okres Senec a necháme si vyhodiť číslo o počte takýchto ľudí, vieme si povedať ľubovoľné miesto na mape, kam chodia pracovať. Môže to byť blízka fabrika, môže to byť blízka vysoká stredná škola, môže to byť iná obec, kde máte záujem alebo tušíte, že tí ľudia tam chodia za účelom práce. Takže kým systém nám teda vyhodil, že z tých ľudí, čo sme sa na nich predtým pozerali, tak až 2076 ostáva nielen prespávať v obci, ale aj pracovať v samotnom okrese. Teraz by sme to vedeli prekryť podmienkou, že súčasne sú registrovaní na trvalý pobyt mimo daného buď miesta, ale v tomto prípade ja použijem pre zjednodušenie okres, čiže povieme si, že hľadali sme tých ľudí, ktorí spia v obci, chodia pracovať v danom okrese, čiže takmer na istotu tam nie sú len na noc, sú tam aj cez deň, minimálne cez pracovný a ešte pozrieme, že a stále nie sú registrovaní na oficiálnu adresu v mojom aspoň okrese, keď už nie samotnej obci. Takže vybereme si, že ich vlastne oficiálna adresa je v iných krajoch a okresoch, ako je ten môj. Pozeráme sa na Dunajskú Lužnú, preto ja si poviem, že hľadám tých ľudí, ktorí u mňa bývajú, ktorí u mňa pracujú v okolí, ale súčasne sú registrovaní úplne inde, napríklad prisťahovaní z inej časti Slovenska. Môže to byť zabudnutý Bratislavčan, ktorý si ešte stále neprehlásil trvalý pobyt, rovnako to môže byť týždenný cestujúci, ktorý prišiel zo stredného, z východného Slovenska, chodí ku mne na týždňovky. S každou z tou skupinou samozrejme vy viete, ako s ňou, ako primátor alebo starosta, prípadne človek z miestneho mestského úradu naložiť. Tento nástroj slúži ešte raz na to, aby ste ich vedeli spočítať a následne, ak máte chuť, aj osloviť. Mnohých z nich osloviť viete priamo SMS správou alebo e-mailom cez nástroj, mnohých z nich viete osloviť cez vaše médiá lokálne, ako je rozhlas, televízia, prípadne výveska alebo miestne tlačoviny, miestne noviny. Tak späť k nášmu cvičeniu číslo 4. Našli sme 844 ľudí v Dunajskej Lužnej, ktorí spávajú v danej priamo obci, pracujú v danom okrese, ale oficiálnu adresu, čiže trvalý pobyt, majú mimo okresu Senec, pod ktorý spadá. Ja som spomínal v tomto cvičení číslo 4, že sa vieme pozrieť aj na to, ako ľudia migrujú v našej obci, aby sme vedeli povedať, koľký z nich tam naozaj trávia tú noc, deň, alebo prípadne iba prichádzajú k nám na týždňovky. Môžeme si ukázať aj toto cvičenie.
Ja ho ukážem možno na príklade ľudí, ktorí, možno Dunajská Lužná je typická tým, že satelitom Bratislavy, tak použijem to, že chodia spať do lokality, tráviť noc do lokality samotnej obce. To je vlastne oblasť, ktorú sme si vybrali na mape. Môžeme tú oblasť spresniť tým, že si vyberieme nielen okolie, to, čo vidíme na mapke, ale si vieme vybrať aj konkrétny výsek z obce Dunajská Lužná priamo v nástroji. Ale predtým ešte odstránime z predošlého cvičenia dáta a vložíme tam teda tých, ktorí prespávajú v Dunajskej Lužnej, ale chodia pracovať, čiže tráviť pracovný deň do Bratislavy konkrétne. Čiže môžeme si vybrať tých zabudnutých bratislavčanov, ktorí si neprehlásili ešte trvalý pobyt, čiže výber z mapy, buď si vieme vybrať konkrétnu časť Bratislavy, ale asi vás bude viac zaujímať celá Bratislava, takže pozrieme tých, ktorí majú víkendovú, teda spiacu lokalitu u mňa v Dunajskej Lužnej, ale chodia pracovať do okresu Bratislava 1 až 5. Čiže vlastne to sú tí, ktorí ráno chodia z Dunajskej Lužnej v kolónach do Bratislavy, rovnako aj večer, ale aby sme vedeli si pozrieť, koľko ich je, akú záťaž vlastne znáša naša dopravná infraštruktúra každé ráno. Ešte raz hľadáme tých ľudí, ktorí majú spiacu lokalitu v Dunajskej Lužnej, chodia pracovať cez deň do Bratislavy a teda vysoký predpoklad, že večer sa vracajú naspäť do mojej obce. Teraz toto cvičenie slúži skôr ako pohľad na množstvo týchto ľudí, čiže tu vidíme 2300 takých telefónov, ktoré migruje každé ráno, každý večer, keďže sú to zväčša hlavy rodín, tak môžeme povedať o množstve aut, ktoré len z tejto jednej obce migruje len do tejto druhej hlavnej obce Slovenska, Bratislavy, hlavného mesta. Vieme s tými ľuďmi nielen to ich vidieť, ale vieme ich aj osloviť. To znamená, vieme im ponúknuť alternatívne trasy, v prípade odkomunikovať nejaký náhradný spoj, ak sa bavíme o hromadnej integrovanej doprave a podobne. Čiže je to naozaj akcieschopné, že nielen tých ľudí spočítam a vidím na mapke, ale viem im poslať aj komunikáciu, viem im poslať svoju správu, čo im chcem povedať. Toto cvičenie, keby sme chceli obohatiť, vieme ho doplniť o podmienku, že majú registrovaný trvalý pobyt v Bratislave, čiže ešte z tých aut, ktoré migrujú hore-dole, vieme vybrať tých, tak ako v predošlom cvičení, ktorí sú registrovaní mimo Dunajskej Lužnej. Poslednou, asi jednou z tých zložitejších úloh je, nie je to asi úplne prípad Dunajskej Lužnej, ale ukážeme si to na tejto obci, dá sa to použiť aj inde. Rozmýšľame nad ľuďmi, ktorí chodia na týždňovky do danej obce. Možno, aby bol ten príklad ilustratívnejší, predsa len využijeme Bratislavu ako celok. Čiže zaujíma nás to, kde tí ľudia, ktorí ku mne chodia na týždňovky, potom na víkend, prípadne na prázdniny a podobne cestujú domov do svojho pôvodného bydliska. Čiže hľadáme tých ľudí, ktorých vlastne pracovná lokalita je Bratislava. V Bratislavskom kraji teda je to okres Bratislava 1 až 5. Teraz to vyberám výberom okresov a krajov, aby som si to zjednodušil. Viem to takisto, ak mám záujem nejakú konkrétnu lokalitu, vybrať priamo na mape. A túto podmienku, že títo ľudia pracujú v Bratislava 1 až 5, čiže trávia svoj pracovný deň na tejto lokalite, chcem ešte zistiť, ktorí z nich trávia víkend niekde inde. To znamená, že na víkend odchádzajú do iného okresu, ako je Bratislava 1 až 5. Čiže vlastne okres, kraj, víkendová lokalita. Urobíme vlastne doplnok k predošlému výberu. Čiže vyberieme, že chodia vlastne na víkend na celé Slovensko, okrem práve tých 5 okresov Bratislava 1 až 5, lebo tí ľudia viac vlastne sú na víkend statickí. Čiže v skratke snažíme sa pochopiť a nájsť tých ľudí, ktorí trávia víkend v Bratislava 1 až 5 okrese, ale na víkend sa presúvajú von z Bratislavy, typicky do iného miesta na Slovensku, do iného kraja a okresu a môžeme ich nazvať týždňovkári alebo tí, ktorí chodia pracovať
od pondelka do piatku inde a na sobotu, nedeľu, prípadne áno, víkend a sviatok chodia vlastne do inej časti Slovenska. Pozeráme a čakáme na ich počet, aby sme vedeli vlastne zhruba 38 700 ľudí do 40 000 ľudí, takých, ktorých cez troch operátorov vidíme, že pracujú v Bratislave a víkendujú mimo nej. Opäť ako predstaviteľ mesta obce máte priestor im odkomunikovať možnosti dopravy, máte možnosť odkomunikovať možnosti ubytovania, stravovania a podobne, alebo ich upozoriť na nejaké eventy, ktoré sú okolo vás. Samozrejme, ak ste zodpovední za plánovanie, tak viete si tieto štatistiky pozerať nielen na úrovni okresov, ale na úrovni ľubovoľného výseku na mape, zhruba vo veľkosti 300x300 metrov a sledovať ho aj v reálnom čase. To je novinka, ktorú chystáme, to znamená, pichnete prstom na mapu a budete môcť vidieť aktuálny výskyt ľudí v danej lokalite a časový priebeh po veľmi krátkych rádovo sekundových intervaloch, čiže uvidíte vlastne reálny počet ľudí v danom mieste a viete si zvlášť potom vybrať muži, ženy, vek a ďalšie kritéria, aby ste to, na čo sa pozeráte, mali čo najpresnejšie podľa toho, čo potrebujete. Pre zaujímavosť, vlastne z tých 38 780 ľudí, ktorí chodia do Bratislavy na pondelok až piatok a teda opúšťajú ju na víkend a sviatok. Pozeráme sa, z akého množstva ľudí vlastne ten údaj zisťujeme, o akom množstve ľudí sa v súčasnosti bavíme. To znamená, koľko z nich vôbec majú pracovnú lokalitu v týchto konkrétnych 5 okresoch v Bratislavskom kraji, čiže Bratislava 1 až 5. Čiže bolo 40 000 takých ľudí, ktorí túto podmienku spĺňajú a súčasne spĺňajú podmienku, že chodia na víkend mimo. A vidíte, že celkovo je zhruba 110 000 ľudí, ktorých pracovnú lokalitu máme identifikovanú v Bratislave v týchto 5 okresoch. Ešte raz počiarknem, sú to 110 000 telefónov, viac menej hlav rodín, ktoré sú v týchto okresoch a súčasne spĺňajú kritéria, že ten telefón je používaný a má potrebné súhlasy. Čiže z toho celkového množstva skutočne prítomných ľudí vidíme zhruba 110 000 rodín alebo hlav rodín, ktoré v Bratislave pracujú. Ste videli, že zhruba až 40, niečo tesne pod 40% z nich migruje preč na víkend, čiže tá Bratislava je naozaj preplnená práve takýmito ľuďmi, ktorí majú vysokú pracovnú mobilitu, že chodia vlastne pracovať inde a inde bývajú. Avšak stále sa nepresunuli, ale chodia na týždňovky do nášho mesta. To bol taký príklad, keď sme chceli zistiť nejakú dynamiku, to znamená, kto chodí prespávať a kto chodí pracovať do nášho mesta. Predtým sme si ukazovali, pre tých, čo sa pripojili neskôr, príklad s tým, ako si nájdem tých ľudí, ktorí v mojej obci trávia či deň alebo čas, ale nie sú mňa registrovaní. Možno poslednú oblasť, ktorú by som vám chcel teraz ukázať pred nejakými ďalšími otázkami, odpovediami, je oblasť samotnej analytiky vášho miesta. To znamená, teraz nehľadáte ľudí, ktorí tam prichádzajú, odchádzajú, alebo ktorí sú tam není registrovaní, ale chcete pochopiť, kto vo vašej obci skutočne sa nachádza, žije. Spomínal som, že v reálnom čase to budeme vedieť sledovať v najbližších týždňoch až mesiacoch, kedy túto funkčnosť prístupníme verejnosti. Keď sa vrátime naspäť na mapu a budeme sa pozrieť na obec Dunajská Lužná, tak z tých ľudí, ktorí sú tam prihlásení na trvalý pobyt, sa vieme pozrieť okrem toho cvičenia, čo sme robili na začiatku, že kde sú koncentrovaní. Vieme si urobiť aj jednoduchú analytiku, to znamená pozrieť sa, ako sú rozvrstvení, čo sa týka pohlavia, ako sú rozvrstvení, čo sa týka veku. Vieme sa pozrieť na to, aká je ich distribúcia aj podľa ďalších kritérií. Momentálne túto funkčnosť pozrieme si o chvíľočku, na tomto účte testovacom máme vyčerpaný kredit. Dobre, že sme sa už na túto funkčnosť dostali. Nástroj je v základnej verzii, to znamená vo využívaní tejto základnej vrstvy, na ktorú sa pozeráme trvalých pobytov zadarmo k dispozícii na prvých 30 dní. Čiže hneď po registrácii na stránke www.marketlocator.sk registrácia, viete ten nástroj pre svoju mesto, obec vyskúšať, viete si mnohé z týchto cvičení skúsiť aj sami. 30 dní je to teda na vyskúšanie zdarma. Ak vám to bude dávať zmysel, viete si
pomerne za nízky peniaz tento samotný nástroj ponechať a využívať ďalšie mesiace. Ceny sú transparentné priamo v obchode, len teda pre začiatok tá cena, za ktorú sa ten nástroj dá na ďalší mesiac predplatiť, začína na 50 eurách za mesiac. Čiže nie je to nič, čo by obecnú kasu stálo veľa prostriedkov. Ten cenník je transparentný, nachádza sa priamo v obchode a potom na základe ktoré cvičenia vás zaujali, si dokupujete vlastne informácie od operátorov. Za tých 50 eur mesačne máte neustále k dispozícii vrstvu o trvalých pobytoch, čiže viete si zoomovať na mape vekom a pohlavím filtrovať údaje. Ak chcete tie rozšírené dáta o tom, koho telefón tam prespáva, tak je to rozšírená sociodemo vrstva. Opäť nič drahé, stojí to 25 eur na mesiac na okres, ktorý vás zaujíma. Keď ste starosta mesta, obce, tak vám typicky ten okres stačí. Tú analýzu stačí zopakovať raz za čas, čiže možno párkrát do roka, nie viac, čiže opäť nie je to nič náročné. Z pohľadu verejného obstarávania sme jediný nástroj, ktorý kombinuje dáta týchto troch operátorov, takže nie je nejaký iný, pokiaľ vieme, konkurenčný nástroj tu na Slovensku, čiže malo by to byť pre vás o to jednoduchšie vlastne tento nástroj začať využívať. A keď hovorím o začiatí využívať, tak na začiatok naozaj nepotrebujete ani 1 euro, je to bezplatné. Viete si potom, ak sa so nástrojom ďalej zoznámite, pozerať veľmi podrobne aj ďalšie segmentačné kritériá, napríklad ľudí, ktorí síce vo vašej obci sú registrovaní, ale za posledné 3 mesiace boli napríklad v zahraničí, navštívili aspoň 6 krajín za posledné 3 mesiace, čiže cestovatelia. A viete prekryvom týchto údajov, týchto dvoch vrstiev, si zobraziť tých ľudí, ktorí aj cestujú a ktorí súčasne sú vo vašej obci registrovaní na trvalý pobyt. Tak ja možno ukážem tento príklad, kde sa pozrieme, že ľudia, ktorí navštívili 6 a viac krajín za posledné 3 mesiace. Vidíme potom, že sa nám tu objavil druhý teplomer, no v Dunajskej Lužnej je ich zo pár, je to vidno na tých bodoch, kde sa prekrývajú dve tieto tepelné škály, alebo teplomery to voláme, kde sú tie bublinky dvojfarebné. Podstatné a pozitívne, že viete tých ľudí takýmto spôsobom jemnejšie členiť a potom, ak chcete ich aj osloviť, alebo prípadne len si doplniť informácie, ktoré vy potrebujete. Tých vrstiev je tam viacero, teraz asi nie je cieľom ich prechádzať všetky. Samozrejme my, keď pre záujemcov máme k dispozícii na help.marketlocator.sk pomerne širokú Wikipédiu alebo znalostnú databázu, kde okrem návodov, ako začať, na čo vlastne Market Locator je, sú tam videá, sú tam vlastne case studies, to znamená, na čo konkrétne sa dá použiť. Sú tam vysvetlené detálne jednotlivé tie mapové vrstvy, tie dátové zdroje, aby ste vedeli, podľa čoho sa dá cieliť, podľa čoho sa tá populačná analytika robiť. Je tam popísané detálne, ako pracovať s nástrojom ako takým. Pre fanúšikov máme pravidelne na týždennej báze blog na blog.marketlocator.sk, odkiaľ viete odoberať novinky z tejto oblasti, to znamená, ak táto populačná analytika vás zaujala a chcete sa o tom dozvedať viac, tak buď priamo na našej stránke v sekcii blog, tieto novinky pribúdajú tempom zhruba 1 za týždeň, sú písané populárnou formou, aby ste rýchlo pochopili, ako a čo nové sa dá využiť. Napríklad sme písali o dopravných zápchách v Bratislave, je to forma jednoduchého článku, viete si ich tu nájsť v archíve spätne z oblastí, ktoré vás zaujímajú. Podstatné je to, že nás nájdete na Facebooku, YouTube, LinkedIne, Twitteri a Google, čiže na sociálnych sieťach. Podľa toho, kde ste zaregistrovaní, viete tie novinky odoberať aj odtiaľ. Špeciálne chcem upozorniť na YouTube kanál, kde tak ako toto video, z tohto videotutoriálu, tak aj ostatné sú zavesené a viete si kedykoľvek v kľude pustiť video či zvuk z neho. A keď vás to zaujíma, tak si pozrieť aj obraz a popri vašej bežnej práci sa zoznámiť viac s nástrojom alebo pochopiť, ako ho používajú ostatní pre populačnú analytiku alebo cielený marketing. Najjednoduchšia forma, aby ste nič nezmeškali, okrem sledovania teda sociálnych sietí nášho webu, je registrácia sa na odber nášho newslettera. Odporúčam vrelo skúsiť registráciu do samotného nástroja, to je najjednoduchší spôsob, kde je jednoducho iba vyplnením IČA a svojho e-mailu a hesla sa zaregistrujete a nástroj viete 30 dní používať. Ak to ešte nechcete skúsiť takto naostro, tak potom tu máme v
telefónne číslo, v prípade máme tu v sekcii kontaktov dole možnosť si subscribenúť alebo predobjednať odber nášho newslettera, kde vás na takýto seminár alebo na ďalšie budeme pravidelne upozorňovať. Neposielame žiaden spam, posielame naozaj len zaujímavé novinky z oblasti populačnej analytiky a cieľného marketingu. Čiže ja som vás previedol aj tým, kde nájdete viac informácií detailnejších, to znamená takých, kde viete dostať dodatočné zdroje. Ja možno by som dal priestor, vidím, že tu máme nejakých online účastníkov, ktorí ešte stále aj po 40 minútach vydržali, tak ak máte nejaké otázky alebo niečo, čo by ste chceli vidieť, tak využite prosím chat, prípadne zapnite si audio a spýtajte sa priamo cez mikrofón. Zatiaľ tie otázky neprichádzajú, tak možno ešte skúsim pre tých, čo sa neskôr pridali a ešte sa ostýchajú spýtať, vysvetliť alebo zrekapitulovať, o čom bol dnešný webinár. Zo pár užitočných cvičeniach, keď si previniete toto video naspäť, sa viete dozvedieť o tom, ako nájsť tých ľudí, ktorí sú u vás registrovaní na trvalý pobyt, pochopiť, kde konkrétne v obci sú, pochopiť ich množstvo a vedieť na nich odoslať reklamnú alebo informačnú správu, a to formou SMS-ky alebo e-mailu, bez toho, aby ste ich mali v databáze. Čiže viete využiť 27 milióna ľudí od mobilných operátorov na to, aby ste ich jednak našli na mape podľa polohy mobilného telefónu. Samozrejme všetko v bezpečnej, anonymizovanej, agregovanej podobe, v podobe štatistických údajov. Nevieme nájsť jednotlivca, chránime jeho osobné údaje, chránime jeho polohu a tie dáta nikdy neopúšťajú operátora. Plus týchto ľudí nemusíte len vidieť, ale viete na nich komunikovať. Keď som spomínal tých mobilných operátorov, tak práve najpoužívanejší spôsob SMS správa alebo e-mail. Je to dobré na to, ak ich ešte nemáte vo svojich vlastných databázach, aby sa dozvedeli o novinkách v obci, aj tých príjemných, ako sú nejaké podujatie, ktoré pre nich organizujete, aj po tie menej, to znamená organizačné, kde ako sú zorganizované odvozy smetí, kde sa dočítajú novinky, ako je to s kapacitami či dopravy alebo škôlok vo vašej obci. Prípadne sa vedia priamo vám prihlásiť na odber vašich noviniek, to znamená, viete na nich získať mobilné číslo a e-mail. O tom bude mať hneď ďalší webinár, ako budovať databázu vo vlastnej obci alebo meste. Do tej doby viete si použiť tieto dáta na cvičenie číslo 2 a 3, ktoré sme si ukazovali. Tie hovorili o tom, že ich skombinovať nielen to, kde sú ľudia registrovaní, ale aj to, kde sa fyzicky nachádzajú a nájsť teda takých ľudí, ktorí konzumujú služby vašej obce, ale zatiaľ na ňom neprispievajú, to znamená, sú inde evidovaní, nie sú nahlásení a tým pádom neviete mať z nich podielové dane a neviete organizovať napríklad odvoz odpadu. Ďalšie cvičenia, ktoré sme si ukazovali, keď sa previniete naspäť, tak hovoria o dynamike obce, to znamená, ako ľudia cestujú, či tí, ktorí v nej pracujú cez týždeň, kam napríklad chodia na víkend, čiže viete si pozrieť ľubovoľné miesta na Slovensku, ktoré sú dôležité z pohľadu vašej obce, viete si pozrieť nejaké cestovateľské návyky alebo dopravnú situáciu u vás. My sme to ukazovali na príklade obce Dunajská Lužná, ja vás chcem vyzvať, aby ste išli vyskúšať práve vaše mesto alebo obec. Tu mám otázku, že či sú tam nejaké obmedzenia, čo sa týka polohy, respektíve regiónu. Tak nie sú. Ďakujem za otázku. Nie sú tam obmedzenia, čo sa týkajú regiónu. Nie ste z ľubovoľného kraja, okresu, dokonca nemusíte byť ani starosta alebo primátor, ani nikto z miestneho úradu. Viete si tieto dáta pozrieť po registrácii. Na prvých 30 dní sú základné informácie zdarma, prípadne za dobrý peniaz, to znamená radovo desiatky eur, nie sú to určite stovky ani tisíce. Si viete pozrieť analytiku vo svojom okolí. Možno asi som zodpovedal tú otázku, že naozaj je možné sa pozrieť na ľubovoľné mesto alebo obec. Možno iba počiarknem, teraz sme riešili akurát Bernolákovo, Levice, Nitru, čiže vieme prísť aj za vami a vieme vám vlastne v prípade záujmu pripraviť projekt. Robíme aj custom analýzy, to znamená, mnohé veci priamo v nástroji nie je vidno, mnohé údaje tam ešte nie sú do samoobslužnej podoby dotiahnuté, ale vieme vám ich získať, ak napríklad budete plánovať
obchvat, ak budete stavať nejaké nové zariadenie alebo chcete sa dozvedieť o tom existujúcom ohľade jeho využívania alebo premávky okolo neho, tak sme vám k dispozícii na www.marketlocator.sk. Čakal som ešte ďalšiu otázku, zatiaľ tu iné nevidím. Pomaly sa nám aj ten čas chýli ku koncu. Tak ešte raz počiarknem, že Market Locator pracuje s harddatami, pracuje s 27 miliónov ľudí, pracuje na mape a je samoobslužný. To znamená, viete si v kľude pozrieť situáciu v vašom meste alebo obci. Samozrejme, tak aj v komerčnom sektore, tak aj v miestnej alebo štátnej správe. Ak budete mať akékoľvek otázky, tak sme k dispozícii na www.marketlocator.sk. Tam nájdete aj e-mailové, prípadne telefonické kontakty, alebo je tam chat cez pracovné dni, kde sa viete opýtať čokoľvek, čo som nestihol povedať. Len možno dám do pozornosti, nezabudnite si odoberať naše novinky zo sociálnych sietí alebo priamo z YouTube a potom takéto video alebo ďalšie vám už neujde. Ešte raz vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem príjemný zvyšok dňa. Do počutia.